Vítam vás u ďalšieho návodu a dnes si ukážeme stavbu automatického diela na šípy. Predtým si však povieme, čo budeme potrebovať. Takže budeme potrebovať nejaký blok, z ktorého to všetko postavíme. Ja som zvolil hladký pieskovec. Potom budete potrebovať vodu, dispenser, repeater, redstone, kamenné tlačítko, red torch, páčku, pistón plus TNTčka a šípy. Najprv si ukážeme, jak samotné dielo funguje. Táto pačka funguje ako ovládač mechanizmu nabíjania šípov. Takto sa z dispenzeru povystreľujú šípy. Nastrieľate si ich koľko chcete, väčšinou stačí tak 10 až 15 sekúnd to nehať strieľať, potom už ich tam je dosť. Stlačíte potom tlačítko, šípy spadnú dole a vystrelia. Dostrel tohoto diela je pomerne dobrý, okolo 90 blokov. A rozptýl na približne 10 až 15 blokov. Toto dielo je najmenší a najjednoduchší model, ktorý sa mi podarilo postaviť, a teraz si ukážeme jeho stavbu. Prvé, čo musíte urobiť, že si vykopete jamu dlhú 6 blokov. Potom si to môžete takto obstavať ľubovoľným materiálom, ktorý chcete používať pri stavbe. Môžete použiť všetko od dreva až po dajme tomu piesok, pieskovec, ako používam ja. Skrátka to musí byť niečo, na čo ide ukladať redstone, musí to byť vodivé. Ďalšia vec, čo spravíme, že si sem dáme takto vodu. Sem dáme takto blok a ideme umiestňovať dispenzery. Takto dáte si 5 dispenzerov. Sem umiestnite red torch, na red torch umiestnite blok a na ten blok redstone. Takto dáte 2 bloky, dáte 2 repeatery, dáte ich na maximálne spozdenie. Sem dáte takto dáte pistón, takto na pistón ešte blok. Sem dáte blok, navedíte redstone, takto dáte repeater, spojíte a máme ten vypúšťací mechanizmus. Ešte dáte sem kamenné tlačítko na ten blok. Vidíte, funguje to. Teraz sa pustíme do samotného mechanizmu, ktorý dodáva šípy. Tak. Teraz si urobíme plošinku dlhú 4 od toho pistonu, na ktorej budú umiestnené hodiny. Hodiny vie urobiť hádam každý, sú veľmi jednoduché. Spravíme si najmenší model. Toto sú najmenšie hodiny, ktoré idú postaviť. Tak, sem dáte repeater, sem dáte sticky piston, dáte blok, sem redstone, sem si postavíte takýto stĺp a takto rozbijete jedna red torch, druhá red torch, tretia red torch, potom si dáte pačku a vypnete to. Takže dielo máme pripravené. Posledná vec, čo musíme urobiť, je si ho nabiť. Ja použijem 5 stakov TNTčiek, do každého z týchto dispenzerov dám stack. Vy môžete použiť taký počet TNTčiek, aký sa vám hodí, ale upozorňujem vás, odporúčam dať do každého dispenzeru stejný počet TNTčiek. A u šípov použijeme 9 stakov šípov. To dávam kvôli tomu, aby som to nemusel často dobíjať. Samozrejme tiež si tam dávajte toľko šípov, koľko vám vyhovuje. Toľkoto šípov nie je problém zohnať, pokiaľ máte napríklad nejakú XP farmu na skeletónov alebo nejakú mob trap. Takže samotné dielo máme pripravené, môžeme si ho vyskúšať. Mechanizmus dodávajúci šípy funguje bezchybne, ako môžete vidieť. Počkáme pár sekúnd, potom mechanizmus zastavíme. Keď sme pripravení, môžeme vystrojiť stlačením tlačítka. TNTčka sa aktivujú a šípy do nich spadnú. Potom dielo vystrelí.
Ak som už spomínal, dostrel je okolo tých 90 blokov a rozptýl približne 10 až 15 blokov do šírky. Môžeme sa tam ísť ešte pozrieť, jak to tam vypadá. Takže vidíte, sem šípy dosť dopadli. Rozptýl je celkom dobrý, ako môžete vidieť. Takže to bude pre tento návod všetko. Pokiaľ sa vám návod ľúbil a pomohol vám, dajte like, odber, poprípade nejaký rozumný komentár. Dovidenia.